Pukaj. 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 Ura. A ja to... Uri, zázrak. Raz, dva, tri. A teraz koľko máš ročkov, toľko počítame. 1, 2, 3. A pukáme. Napukaj. Chvíľka napätia. No teraz kto bude pukať? To paráda. No to zázrak. A ešte zatancujeme raz. Ešte zatancujeme, aby aj mamka videla narodeninový tanec. Datka, ešte cerusku si neochutnala. Mám znižiť kvalitu, alebo to stihneme za 13 minút? Vidieť narodeninový tanec. Fotky dajú robiť. Trošku. Keď Švakon chce? Nechce? Nechce. Ona si chce tebe nechať. Asi spokojte tú sviečku, to budem, že zapopávam. Ja som v strehu. Datka fúkne. Nie, už ju zhasneme celkom, dobre? Aha! Nechce to. Aha! Teraz Dačka. Teraz Datka, urá! No vidíte? No vidíte? To paráda! Igorko, dobre? A ja tak za tými nožkama skáče jak... Klinky papaj. Tak tu zaujíš. Tak kričte! Kvíčke. Tak pozrite, zázrak! Už mohla. Mamka, ty musíš, ty máš silný kus, mamka. Mamka musí. Mamka musí. Už skončila. Už je po zázraku. No to vieš, čo znamená, Datka? Že teraz musíme papať tortu. A kto bude Musíme porezať. Ja jej dám detský nožiček. Prečo fotky? A kto je na reze? Ja jej dám detský nožiček.